Dobré ránko, krásny deň. Zobrala som do rúk moje obľúbené karty a jednu vytiahnem teraz pre teba. Dôverujem svojim schopnostiam a viem, že môj potenciál je nevyčerpateľný. A tak je. A prajem ti krásny deň. Naplň tvoj deň tvojim najvyšším potenciálom. Milujem svoj deň a každý deň sa obklopujem láskyplnými myšlienkami. A kto by chcel vedieť, aké sú to karty? Je to zákon rezonancie. A môžeš sa tešiť aj na moje karty, ktoré prídu po vydaní mojej prvej knihy, ktorú môžeš týmto podporiť na stránke donio.sk pod slovami Osloboď sa do slobody. Rozprestri krídla a leď. Link nájdeš pod týmto videom. Krásny deň, krásne bytosti.